Joj. Včera sa to v luxusnom bratislavskom hoteli pri Dunaji len tak hemžilo celebritami. Naša televízia totiž zorganizovala vianočný večierok a zvedavá popstárovská kamera tam nemohla chýbať. Kapela Helenine oči to poriadne rozbalila a zabavila všetkých hojkárov. Ňusi Barta prišiel bez Heny. Tentokrát, hej, necítila sa dobre, je doma. Roman Pombajbo sa zabával bez ohľadu na to, že jeho manželka každú chvíľu porodí. Som na telefóne, lebo vlastne už je to tak, že už včera bol taký jeden z prvých termínov. Dobre sa bavila aj Zuzka Fialová, hoci. Ale akože vydržím len v menšej spoločnosti, v takejto veľkej spoločnosti plnej kamiera, fotoaparátov. Aj my triezvi máme sekundy, kedy nevyzeráme dobre a nechce sa mi proste toho byť svedkom v médiách. Mišo Hudák prišiel na party rovno z Prešova, kde bol na otočku pozrieť svoju 15-ročnú dcéru, tanečnicu. A teraz som rýchlo utekal z toho Prešova späť, aby som zase mohol byť s kolegami a priateľmi z mojej domovskej milovanej televízie, televízie Joj. A prišiel som si sem oddychnúť, pravdu povediac. Bruno Ciberej popíjal minerálku a Veru dlho sa nezdržal. Áno, ja vstávam zajtra o 4:00, to je prianím, želaním, snom každého človeka, ktorý je pozvaný na vianočnú párty. K dispozícii všetkým boli veštice, maľovanie na telo či tvorivé dielne, kde som našla aj Renátu Názlerovú. Ja neviem vôbec, čo sa to so mnou deje, asi sa mi otočili biologické hodiny. A smerujem do času svojho detstva. Andrea Belániová prekvapila svietiacou ozdobou na hlave. To sú nejaké buď uška, alebo anielské krídielka. Neviem sama. Naše kolegyne z redakcie Topstaru žiarili. Ja som len teraz prišla, ale vyzerá to tu na fantastickú atmosféru a toto je moja premiéra, tak sa teším. Wow. Som na tom vlastne podobne, ale už som skúsila večeru a je výborná. Príhovor jojkárom si tento rok zobral pod taktovku obchodný riaditeľ a tu je jeho hlavný odkaz. Tento rok bol najlepší doposiaľ, aký sme mali, si myslím. Dosiahli sme toho strašne veľa, posunuli sme sa ako značka. Myslím si, že nás aj vôbec diváci berú úplne inak, ako nás brali pred rokom, pretože sme už len tými vecami, ktoré sme dali do vysielania, či už je to spravodajstvo, ktorým naozaj že napádame tú spoločenskú situáciu, ktorá sa dnes deje, alebo je to seriál Za sklom, ktorý zase prostredníctvom inej formy ukazuje divákom, čo sa v tejto krajine deje a diváci si to všimli. A to práve posunulo nás niekde ďalej. A čo vy známe tváre zaželali vám, divákom? Všetko, čo potrebujú. Žite, tu a teraz. Aby sa stíšili trošku možno a zistili vlastne, po čom túžia. Erika Parkolová.